v predstavovaní cien už pomaličky finišujeme, keďže sa blížime k miestu 8, 9, 10. Ceny pre tieto miesta nám venoval Andrej Kochan so značkou Pirko Bites. No a jedná sa či už o také deepované boilies, extra tvrdé boilies, pastu s deepom. No a máme tu ešte aj takéto 3,5 kilové balenie Andrejovej špecialitky. Je to boilies Robin Red, frankfurtská klobása. Ja sa veľmi teším, že tých cien máme dostatok. No a Andrej, ja ti ďakujem za tieto krásne ceny. Yeah.